No, ľudia, mám pre vás ešte jednu veľmi dôležitú informáciu. V sobotu 4.7.2026 mám svoj prvý event. Prosím, pripojte sa a ako vidíte vľavo dole, na tomto serveri aj voice chat. Čiže sa budete môcť medzi sebou dorozumievať aj všetko. No, keďže toto je môj prvý event, tak mi veľmi záleží na tom, ako to bude ako to bude. A chcem vám povedať, že celý event budem streamovať na mojom kanáli, na ktorý toto vydám. Že Mindbox 001. Budem tam vysvetľovať event, alebo keďže nemám kick, ako napríklad Tinus, alebo Lucky event, alebo v Maripetku napríklad. Tak budem streamovať na YouTube. Lobby je celkom zaujímavé podľa mňa. Keď sa spomnete, že tam máte parkour, dosť ťažký parkour. Potom si tu môžete vybrať skok do vody. Voda. Sklo. A smysl. Alebo si môžete vybrať boat clutch, alebo do cobweby. Ten parkour je dosť ťažký, pozrite sa predsa len. Odskok, headhitry. Toto je reálny headhitter, to sa volá headhitter. Potom, toto je easy, easy, keď spadnem. Toto je chyták iba. Tu máte výsť na bariéru a ísť sem. Toto je ten najťažší skok a máte tu aj spawn points. Dvojitý obskok, ale je to časovateľné, čiže sa to dá v pohode skočiť. No, časovateľné. Potom tu tam slamloky a do vody. Tieto command bloky sa nevšímajte potom. No, IP adresa je Mindbox 001 event.aternos.me. Toto máte, toto je IP adresa servera eventového. Je to server, čiže nebude vždycky zapnutý. No, dúfam, že si užijete môj event prvý. Ako budete hrať, tak pozerajte môj stream. Lebo inak nebudete vedieť, čo máte robiť. A kamarát mi povedal, že tu robí nejaké koleso šťastia, kde budú rôzne tasky, ako keby, že napríklad do eventu, že napríklad urob veľmi ťažký parkour, tak urobím veľmi ťažký parkour. Alebo oživím hráča, tak uživím nejakého náhodného jedného hráča. Podľa to bude sranda,
sranda ako sranda. Nie každému to musí prísť ako sranda. Aspoň pre mňa a pre Filipa to bude zábava. A keďže je to short a nemôže byť dlhé, tak čaute.